Toto dievča sa narodilo úplne pokryté srsťou. Ľudia ju prezývali mačiatko, chodili sa na ňu pozerať za peniaze a jej vlastná rodina na tom zbohatla. 14. marca v roku 1887 sa v americkom Minneapolise narodilo dievčatko menom Alice Doherty. Na prvý pohľad bolo jasné, že je iná než ostatné deti. Celé jej telo aj tvar pokrývala hustá vrstva chlpov. Jej vystrašení rodičia okamžite vyhľadali lekárov, ktorí jej diagnostikovali hypertrichózu. To je extrémne zriedkavé genetické ochorenie spôsobujúce nadmerný rast ochlpenia po celom tele. A ochorenie bolo nevyliečiteľné. Zatiaľ, čo jej súrodenci boli úplne zdraví, Alice sa od narodenia stala atrakciou. Rodina nemala veľa peňazí a tak sa jej rodičia rozhodli využiť jej vzhľad ako spôsob zárobku. Začali predávať vstupenky ľuďom, ktorí boli ochotní zaplatiť za to, aby ju mohli vidieť na vlastné oči. Zvedavci prichádzali nielen z okolitých miest, ale aj z iných štátov. Trochu mi to pripomína, ako ľudia platia bláznom na TikToku, aby robili divné veci. Ľudia na ňu civeli, smiali sa, ukazovali si na ňu prstom a mnohí jej dokonca ťahali chlpy, aby zistili, či sú pravé. Pre malé dieťa to muselo byť dosť kruté, no čím viac ľudí ju videlo, tým viac sa o nej hovorilo. A čím viac sa o nej hovorilo, tým viac peňazí rodina zarábala. Jej rodičia neskôr rozbehli ešte väčší biznis a začali ju vystavovať v cirkusoch a tzv. Freak shows po celej krajine. Cestovali z mesta do mesta a postupne aj ďalej, pričom Alice prezentovali ako senzáciu. Noviny ju opisovali ako jedno z najpodivuhodnejších detí, aké sa kedy narodili. Ako rastla, jemné detské ochlpenie sa menilo na hrubšie a výraznejšie chlpy. No rodina jej údajne nedovolila holiť sa, pretože by tým prišli o príjem. Celé detstvo a mladosť tak prežila ako verejná atrakcia bez možnosti normálneho života. Až po rokoch, keď rodina zarobila dostatok peňazí, sa usadili v Dallase v Texase, kde si kúpili veľké sídlo a prestali kočovať. Alice Doherty zomrela vo veku 46 rokov a presná príčina jej smrti nie je známa. Nezabudajte na like, follow a komentár, keď máte radi podobné príbehy. Love you! Bye!